Ahojte. V prvom rade začnem tým, že toto video si robím viac menej sama pre seba. Je to niečo, čo ma zaujalo a normálne mám potrebu si to sama pre seba urobiť, aby som to dokázala, aby to bolo vypovedané, tak aby som to mohla v podstate ako keby pochopiť, pretože je iné, keď veci sú napísané a je to len nejaká teoretická vec a je iné, keď veci sú skutočne integrované a prijaté. Toto video je čisto určené mne samotnej, ale ak aj vy náhodou si v tom niečo nájdete, akože to už bude len taký príjemný bonus. Ale v momente, keď vás to proste nebude baviť, tak to okamžite vypnite. Ku tomuto celému vlastne ma inšpiroval jeden popud, ktorý náhodou tak u mňa vznikol potom, ako sme dopotrali včera Harryho Pottera všetkých 8 častí. Ja teda nie som žiadny fanúšik, aby ste si nemysleli. Neviem, nejako ma to tak napadlo, že s mužom, že poďme si pozrieť, nemáme aj tak čo po večeroch robiť. Tak sme toto pozreli. Bola tam proste nejaká vec, ktorá ma nejako potom ku koncu zaujala. Normálne som si začala o tom trošku viacej pátrať. Ja vždycky nasledujem svoju intuíciu. Inak fungovať aj neviem. Nemôžem v sebe tieto veci potláčať, len proste idem a začnem pátrať, hľadať, skúmať, spájať si veci. A tak nejako som narazila na latinskú frázu solv et coagula. A teraz akože možno, že poviete, no a čo to akože znamená? No, v preklade, vo v takej nejakej zjednodušenej forme, to znamená rozpusti sa, zjednoť sa a prestan sa báť smrti. Mňa vždycky fascinoval hermetizmus a takisto alchymia, ale nie teda taká, aby som tu vyrábala nejaké zlúčeniny, ale taká duchovná alchymia. Solv et coagula, že ak v živote chceme rásť, musíme najprv rozpustiť všetko, čo nám už neslúži. To znamená, že to sú všetky naše presvedčenia, všetky naše masky, predstavy o tom, aký by asi svet mal byť. No a potom, čo z toho všetkého zostane, tak to sa môže pretransformovať do niečoho nového. Je to vlastne ako keby také malé upratovanie v duši. Je to moment, kedy nám život rozbije ilúzie. Napríklad šéf nás vyhodí z práce, aby sme konečne pochopili, že robíme niečo, čo nás absolútne nebaví. To je vlastne tá prvá časť, solve. No a coagula je vlastne ten moment alebo tá chvíľa, keď sa potom všetkom dáme dokopy. Od toho momentu už budeme niečo múdrejší, autentickejší a najmä reálnejší. Alebo keď napríklad sa s tebou rozíde tvoj bývalý, tvoj svet sa ti úplne rozloží na mikročastice. No ale o rok zistíš, že si konečne začala byť sama sebou a že žiješ život, ktorý si vždy žiť chcela. Toto je skutočná alchýmia. Ale nie v laboratóriu, ale v našej duši. Dokonca aj tá samotná autorka J.K. Rowling má túto frázu vytetovanú na svojom zápesti. Mnohí ľudia si to spájajú so satanizmom, teda na internete sa to takto šírilo a hlavne s Baphometom. Pretože na jeho rukách je takisto napísaný symbol solv et coagula. Ale nie preto, že on by bol nejaký démon, ktorý chce naše duše, ale preto, že to len symbolizuje rovnováhu. Svetlo a tmu, mužské a ženské, hore a dole. Problém je, že ak sa bojíme svojho tieňa, tak máme tendenciu demonizovať všetko, čo nám ho ukáže. Keď sa bojíme našej tmy, nazveme ju satanom. Keď ju ale príjmeme, konečne ju nazveme ako súčasť seba. To je vlastne celá pointa tohto solv et coagula. Prijať aj to, čo nie je tak úžasne lesklé a krásne a pozitívne a instagramovo pekné. Keď som pátrala, tak ma zaujal aj ten samotný trojuholník, ktorý sa spomína, myslím, to je posledná časť Harryho Pottera. No je to vlastne starý hermetický diagram. Trojuholník symbolizuje ducha, oheň, energiu, ktorá chce rásť. Kruh symbolizuje dušu, prijatie a večný cyklus. No a čiara je vlastne spojenie medzi nimi, teda moje vedomie. A keď toto všetko sa zjednotí, vtedy vzniká solv et coagula. Všetko, čo bolo oddelené, sa znovu spojí. Náš život je vlastne taký veľký laboratórny pokus. Každý rozchod, každé zlyhanie, každá katastrofa je solv. Niečo, čo sa rozpadá. No a keď sa z toho poučíme a vyrastieme, to je coagula. Nová forma, nové pochopenie. Toto celé sa odzrkadluje aj v prírode. Strom stratí listy, opadne, zostane úplne holý, no ale na jar znovu rozkvitne. Samotný hermetizmus nám v praxi ukazuje, že všetko, čo ma ešte hnevá, mi ukazuje, čo všetko ešte v sebe nemám spracované. Všetko, čo mi rozbíja moje plány, ma smeruje ku mojej autenticite. A všetko, čo ma bolí, ma v skutočnosti učí byť autentickou. Takže namiesto otázky, prečo sa mi toto deje, sa niekedy môžeš skúsiť opýtať, čo sa chce vo mne rozpustiť a čo zjednotiť. Toto nie je žiadna čierna mágia, len trošku hlbšia psychológia zabalená do poetickejšej latinčiny. Život je alchymia. Každý pád je rozpustenie. Každé pochopenie je zjednotenie a keď to pochopíme, prestaneme sa báť symbolov smrti, chaosu, lebo vieme, že všetko, čo sa rozpadá, je len ďalšia fáza premeny. Do tohto celého
Ešte zapadá jedna veta, ktorú ste určite mnohí počuli, ktorí ste zabrdli do ezoteriky. Ako hore, tak aj dole. V preklade to znamená, že všetko, čo sa deje v malom, teda vo mne, v človeku, v mojich emóciách, sa zrkadlí v tom veľkom, v prírode, vo svete, v samotnom vesmíre. A naopak. Predstav si napríklad, že máš doma totálny bordel a špinu. Všade proste nejaké šálky od kávy, neumytý riad, všade prach, špina, neodpisuješ na správy, máš proste veľa vecí rozrobených, ale žiadnu nedokončenú. A tvoj mozog sa cíti, že úplne rozhádzaný a nemôžeš nájsť kľud. Toto nie je náhoda. Nejaký hermetik by ti povedal, tvoj vonkajší svet len kopíruje tvoj vnútorný. Alebo inými slovami, tvoja izba je vesmír v miniatúre. Ak je tam bordel, je to signál, že aj tvoj vnútorný kozmický poriadok je mimo rovnováhy. No ale teraz to otoč. Keď si upraceš, urobíš si čaj, umieš riady, pustíš si dobrú hudbu, konečne začneš normálne dýchať, uvoľníš sa. Zrazu sa aj ten bordel, aj ten život začne ako si sám dávať dokopy. Ľudia ti odpíšu na správy, peniaze ti prídu na účet, myšlienky sa ti vyjasnia. Pretože tak ako hore, tak aj dole. Nie preto, že by si vyvolal nejaké magické sily, ale preto, že všetko je prepojené. Hermetici túto fázu používali na opisovanie univerzálnych zákonov. Človek je mikrosvet, ktorý funguje podľa rovnakých princípov ako makrosvet. Že vlastne ak pochopíš sám seba, pochopíš aj život. Je to vlastne taká starodávna verzia novodobého všetko začína v tebe. Z duchovného hľadiska to vlastne len znamená, že všetko je prepojené. Nič nie je oddelené. Z praktického hľadiska to znamená, že ak chceš zmeniť svet, musíš vždy začať od seba. Nie preto, že by akože svet čakal, kým si prečítaš ďalšiu afirmáciu, ale preto, že si ho súčasťou. Moja vibrácia sa odráža v tom, čo mi prichádza a vlastne čo sa mi deje. Ak sa mi rozbil mobil, možno niekde v mojom vnútornom signále prestalo byť spojenie. Ak mi niekto neodpovedá na správu, možno, že ani ja nepočúvam, čo sa mi moja duša snaží povedať. Ak mi zamrzá počítač, možno, že zamrzli aj moje emócie. Toto nie je ezoterická paranoja. Je to len pozvánka na uvedomenie si súvislosti. A tak nás samotné, tak ako hore, tak aj dole, len učí, že život nie je náhoda, ale možno zrkadlo. Zrkadlo nezmení svoj odraz tým, že ho len umieme. Mení sa tým, že sa začneme usmievať. No ale samozrejme, to by bolo všetko veľmi jednoduché a takto prichádza malý problém, pretože nie vždy všetko je znamenie. Poznáte ten moment, keď sa vám rozbije pohár vody a možno, že si poviete, určite možno, že je to nejaké znamenie, že proste neviem, mám sa naučiť púšťať veci, ale možno, že niekedy nie, niekedy to skutočne len o tom, že som zle chytila ten pohár. Ja viem, je to akože sprostý príklad, ale sami sa zamyslite nad tým, ako si vy spájate určité veci, keď sa vám niečo deje v živote a čo vás prvé napadne, prečo sa mi to deje. Pretože tu vstupujeme do sály veľkého duchovného paradoxu. Ide tu o to, že musíme začať vidieť súvislosti, ale nemôžeme sa nimi nechať potom zožrať. Pretože potom sa možno, že môže stať, že zrazu všetko niečo začne znamenať. Čísla na hodinkách. Proste 111, to je nejaké znamenie. Alebo pes, ktorý v noci šteká. Človek, ktorý mi jednoducho nezavolal, neodpovedal na správu. Alebo možno, že vyrážka na tvári. No a mozog sa raduje. Proste búcha šampanské. Pretože mozog miluje hľadať vzorce. Je to jeho obľúbená droga. A hľadať zmysel za všetkým. Vidíš trojku? To je určite anielské číslo. Zbadáš havrana? Ježiš, možno niekto umre. Pošmyknem sa? Vesmír ma zastavuje. To, čo sa kedysi volalo intuícia, sa vlastne dnes začína často meniť na detektívku o vesmíre. No a človek hľadá významy aj tam, kde proste žiadne nie sú. No a tu prichádza pointa a ten paradox. Nie všetko má vždy význam. Niektoré veci sa proste len dejú, lebo gravitácia, náhoda, lebo chaos a je to v poriadku. Hermetické tak ako hore, tak aj dole neznamená, že každá strata ponožky má spirituálne posolstvo. Znamená to, že len svet má poriadok v princípe, ale nie v každej drobnosti. Život je ako more. Má svoj rytmus, prúdy, príliv a odliv. A keď ťa práve šľahla vlna cez hlavu, neznamená to, že ťa more chce osobne zničiť aj na nejakej vendete. Človek, ktorý za všetkým začne vidieť znamenia, sa vlastne pomaly zmení na vesmírneho paranoika. Ja sama sa tomu prepadla. Ja sama sa ešte viem prichytiť, že keď sa mi niečo deje, tak okamžite za tým hľadám, prečo sa mi to deje. No a verte teda, že ten zoznam je nekonečný. No a možno práve to je lekcia. Pretože nie všetko musím pochopiť, aby som mohla byť v pokoji a kľude. Život vlastne nie je test, kde musím uhádnuť každý význam každého symbolu. Skôr je to jednoducho možno, že film, ktorý si môžem pozrieť a občas sa na ňom zasmiať, aj keď nechápem ten samotný dej. Ako teda žiť tak, aby sme nemuseli rozobrať všetko na atómy.
Prvá vec, hlavne pozorujme. Neinterpretujme všetko hneď. Nie všetko, čo sa stane, potrebuje titulok s názvom Vesmír mi chce niečo povedať. Niekedy sa to proste len stalo. Ak sa nám aj stane niečo absurdné, tak sa len môžeme spýtať, to je vtip. Však svet nie je nejaká dokonale zladená mandala, ale je to skôr taký si farebný bordel, ktorý má svoj vlastný druh krásy. Niekedy sa veci dejú mimo logiku. Možno preto, aby sme sa naučili veriť, nie analyzovať. Najväčšie umenie je povedať si, neviem, prečo sa to deje, ale je to OK. Môže to tak byť. Juj, a tu sa krásne ešte dostávame k jednej veci. Psychosomatika. Sama si pamätám na ten moment, kedy som ju prvýkrát objavila. Dokonca mám takúto hrubú knižku. Zrazu mi začalo všetko dávať zmysel. Aha, boli ma hrdlo, možno som nepovedala pravdu, s krížou, asi si v sebe nesiem príliš veľa zodpovednosti. Papal močáku, neviem pustiť svoju minulosť. Normálne som sa cítila ako Sherlock Holmes, ale počase sa to všetko zmenilo. Zrazu som sa zobudila s nádchou, moja myseľ spustila. Čo asi tak potláčam? A nejako mi vypadlo, že včera večer stála s umytou hlavou na balkóne. Psychosomatika je ten kamarát, ktorý ti vlastne ako keby na začiatku zachráni život. Ale keď sa ho nevieš zbaviť, tak ti potom pekne začne liesť na nervy. Na začiatku nám psychosomatika otvára oči. A to najmä vtedy, keď sme úplne odpojení od tela. Psychosomatika je vtedy požehnanie. Pretože nám vlastne dá najavo, alebo pochopíme, že telo vlastne nie je náš nepriateľ, len akýsi posol. A učí nás načúvať. Hej, tvoje telo sa ti snaží niečo povedať. A to je krásne, pretože konečne začneme brať svoje pocity vážne. Ale potom prichádza aj druhá fáza, to je posadnutosť. Posadnutosť významom. No a z každého kýchnutia spravíme zakodovaný odkaz z podvedomia, z bolesti chrbta, duchovnú misiu, z bežného soplíka, karmický príbeh o odmietnutí seba v detstve. Znie to všetko síce veľmi múdro a úchvatne, ale je to pásca. Lebo aj psychosomatika má svoj dátum spotreby. Nie preto, že je nepravdivá, ale proste preto, že život ide ďalej. To, čo mi kedysi pomohlo pochopiť súvislosti, ma neskôr uväznilo v nadmernej analýze. Pretože nie každá bolesť je posolstvo. Niekedy je to len fyzika. Niekedy imunita. A niekedy jednoducho len zmrzlina v novembri. V istom bode musíme prestať všetko interpretovať a proste len začať žiť. Pretože nie každý symbol potrebuje analýzu. Niekedy len proste potrebujeme teplý čaj. No a ako to rozpoznať v praxi? Možno ťa bolí hlava. No a preto máš možno, že nevyjadrený hnev. Ale možno si len celý deň pozerala do monitoru a proste nepila si dostatok vody. Pretože nie každá migréna je detská trauma. Bolí ťa hrdlo? Možno si potlačil svoj hlas a mal si sa vyjadriť. Ale možno, že si len včera do 3 do rána kričal na koncerte. Bolí ťa srdce? Možno skutočne potrebuješ lásku. Ale možno, že si len na večer dal jedno espresso. Zrelosť spočíva v tom, že vieme rozpoznať, kedy ide o dušu a kedy ide čisto možno len o fyziku. No a niekedy je o oboje. No a potom sa možno, že stane malý zázrak. Kedy pochopíme a príjmeme fakt, že veci môžu byť aj hlboké, aj obyčajné zároveň. A možno práve to je tá najväčšia úroveň liečenia. Keď si dáme tabletku, jeden paralen, zohrajme si polievku a nepotrebujeme v tom hľadať žiadny duchovný význam. Majte sa pekne. Ahojte.